Nazdar ľudia, vítam vás pri novom videu. Dnešné video bude ochutnávka dvoch sladkostí. A prvá je Attack, mám tu 4 príchute. A tá druhá je banány a mám tu 5 príchutí. Tak najskôr by som začal tým Attack. Attack som nemal z tých, čo tu máme, ešte ani jednu. Banány som ich mal pár, ale už strašne veľmi dávno. A dole do komentára mi môžete napísať, ktoré z týchto dvoch máte radšej a ako máte najobľúbenejšiu príchuť. A môžete mi napísať, čo chcete, aby som natočil, nejaké reakcie, hry, alebo zvláštne kombinácie jedál, ktoré navrhnete vy. A nezabudnite dať like a odber na toto video a kliknúť na zvonček, aby vám nič neuniklo a poďme na to. Prvé máme Attack mliečný. No, mliečný Attack, plný počet 100. Teraz tu máme Attack liešťové oriešky. A tomuto by som dal tiež plný počet. Ideme ďalej. A ďalej máme Attack Choco. Tomuto dávam takých plný počet. Ako ďalšie tu máme Attack Citrus. Uvidíme, či to bude dobre jak iné citrusové keksiky. A že či to bude iné alebo rovnaké. Kámo, tomu dávam aj 200. A práve preto, lebo to má takú dobrú sviežu citronovú chuť. A nie je to cítiť hneď, jak si kúsnem, ale vlastne až keď sa to chystám prehltnúť a už je to, že ten príjemný citronový dojazd. No a teraz sú na rade banány. Ako prvé klasika originál banány v čokoláde. Kámo. Tak takú chuť dobrú som dlho banány nezažil. 200. Asi upravíme hodnotiaci rebríček takýchto, že sladkých vecí na 200. Lebo vidím, že stovka nestačí, jak pri nápojoch. No a ako ďalšie by sme dali banány v bielej čokoláde. Tieto som ešte vôbec nemal, tak uvidíme. To je oveľa lepšie než tie originál. Banány v čokoláde. Banány v bielej čokoláde je topka. Tak tomu dávam aj 300. A viete čo? Takýmto sladkým veciam budem dávať do 1000 hodnotenie. Akože mne to tak chutí, že mne nestačí, že od 1 do 10 alebo že a od 10 do 100. Ale ja musím mať do 1000. Neviem prečo, ale nestačí originál hodnotiaci rebríček 1 až 10, ale 1 až 1000. Proste nemá na výber. Ako ďalšie by sme dali žele v čokoláde. Čo? Tak to mi chceš povedať, že som sa sám seba skemol? Som sám seba oskemoval? Skemer skemol skemera? Vypadá to tak. A po malej chybe v Matrixe tu máme višne v čokoláde. No tak toto je už žele, nie hento. 500. Šupni tam 500. Pecka. A ako posledné máme broskyne v čokoláde. Ak by ste chceli náhodou skúsiť zjesť toľkoto sladkosti a cukru, koľko teraz ja,
tak to neskúšajte, lebo vám bude zle, bude vám zle. Od žalúdka budú vás zuby boleť, budú sa vám kaziť zuby. Ja už v tom mám roky praxe a som na to zvyknutý a cukor na mňa nejak nepôsobí z týchto sladkostí. Akože nezakazuje vám, môžete, ale v malom množstve, aby vám to neuškodilo. Tak, tomuto by som dal 10 000. Presne. To je možno aj moc málo, takých 15 až 20 000, lebo akože je to dobré, len viac tam prevláda tá chuť čokolády výrazná a menej cítiť tie broskyne a nej sú tam vyvážené tie chute, ak by mali. Tak to by bolo na dneska všetko a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.